Jedna pani povedala pre mestskú televíziu: viete, prečo chcem, aby moje dieťa hralo hokej v tomto meste? Lebo máte takého starostu a buďte radi. Akého máme starostu podľa môjho názoru? Čo robil, ako sám povedal, aj polovýpalníka? Čo nepovedal, koľko peňazí pre seba z funkcie z hokeja dostal? Čo bol pri tom, keď sa predával majetok mesta sponzorom? Čo sedí v dozornej rade bývalého generálneho sponzora, ale nevie, kto je generálneho sponzora majoritným vlastníkom, aj keď je z časti mestským podnikom? Čo teraz ide vyrábať novou koncepciou nových hokejistov, našich slovenských majstrov a budúcich kanadsko-amerických milionárov, samozrejme z peňazí nás, daňových poplatníkov? Čo bol pri tom, keď sa dávali stovky miliónov na dve športové haly a naše deti sa učia technicky na úrovni minulých storočí? Čo má rozpočet dobrý, veď sa predával majetok pol miliardový a v mestských bytoch iba asi 80 rodín hlavu skloní? Čo Bratislavčanom a ich rakúskym spoločníkom, aj Angličanom, podpisuje na predaj stovky tisíc metrov pozemkov a pre mňa, Popradčana a Slováka, nič nemá? Čo si ešte nenašetril na dom? Veď ani na také pekné 5 miliónové auto. A má. Jaj, buďme radi, máme tu takého starostu. Jemu dajme našu lásku.